Ahojte, moje meno je Alžbeta Šujková. Mám 23 rokov, študujem na Fakulte telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského v Bratislave. Práve som dokončila bakalárske štúdium a pokračujem magisterskom. Hokejbal hrávam od svojich 9 rokov. Momentálne hrávam za Pruske a za Hanko Bratislava. V hokejbale mám rôzne úspechy, medzi ktoré patria reprezentácia hokejbale 5x5, kde som s týmom získala v Košiciach 2019 štvrté miesto a zároveň v zápase proti Česku som bola vyhlásená za hráčku zápasu. V Kanade 2022 na majstrovstvách sveta sme obsadili tretie miesto. V hokejbale 3x3 som za reprezentáciu získala na majstrovstvách sveta v Hodojne tretie miesto. S výberom som vyhrala dva medzinárodné turnaje v Čechách a zúčastnila som sa na svetovom pohári v Kanade. Granty som využila na osobný rozvoj a na potrebnú výstroj a na blížiace sa majstrovstvá sveta v Dominikánskej republike a na prípravu na svetový pohár v Dubaji. Takže sme mluvili o tom, že dúfame, že sa vráti do toho zápasu, tak sa vrátila v pořádne veľkém stylu. No a teď pozor, 2 na 1 Slovenky, nemá jinou Hajníková a další akce a je to gol, který dává Alžběta Šuliková. Po 45 vteřinách od vyrovnávacího trailu Slovenky otáčí stav utkání z 1-3 na 4-3.